Ale teraz čašník nabehol k stolu a tam sedí muž a žena. Objednávajú si a zrazu ten chlap tak sa zosúva pod stôl. Tak sa zosúva. Že úplne. Ten čašník sa tak náhne a hovorí, že mladá pani, manžel sa vám zosúva pod stôl. Nie, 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 omyl, omyl. Manžel stojí vo dverách. Ha, ha, ha.